Ahoj, už vieš, kam dnes skočíš na obed? Rád ti pomôžem. Vďaka appke Menučka.sk rýchlo nájdeš zoznam reštaurácií a ich dnešnú ponuku. Čo tak palacinky? Alebo radšej poriadny steak? Napíš, na čo máš chuť a ja ti ukážem reštaurácie, ktoré to majú vo svojich menučkách. Nevieš sa rozhodnúť? Pomôž si jednoduchým filtrom. Vegetariánske, bezlepkové alebo biznis menu? Donáška? Alebo čo tak posedenie vonku na terase? Pozri, našiel som pre teba až 3 reštaurácie s príjemnou terasou, ktoré majú v dnešnej ponuke palacinky. Mňam! Klikni na tlačidlo navigovať a raz, dva ťa do jednej z nich zavediem. Bol si s výberom reštaurácie spokojný? Pridaj ju medzi obľúbené a ich denné menu budeš mať stále po ruke. Easy však! Stiahni si apku Menučka.sk aj do svojho mobilu a vyhľadaj to najlepšie menu kdekoľvek. Menučka.sk. Denné menu na jeden klik.